Dobre, tak ľudia, ja vás vítam u nového videa. Zatiaľ, keď som prestal natáčať, začala noc a zabarikadoval som si dom. A vlastne dokončil základy. No, vlastne tu musíme prečkať. Tak tu si spravíme také jedno okienko. Aby bolo vidno, čo sa deje. A tu si zoberieme piesok z nedalekej pláže, no nedalekej, doslova nedalekej, dom, pláž, no bola tu pláž. No, tak, trochu využijeme tú noc a zoberiem si dve kamene. Zoberiem si kamene na pec. A mne stačí vlastne len jeden. No, tak. Teraz si vlastne tu vykraftujeme pec z 8, kde 9 kameňov a dáme ju napríklad tu vedľa craftingu. Toto, tak tu, no a máme tu svetlo. Pozrieme sa na mesiac, ako začal, dobre, Jaj. Zabarikadujeme sa. No dúfam, že to noc rýchlo zbehne. Jaj. No tak. Spravíme okno, že tu nie je až taká tma. Vlastne tu malo byť to dvojokno. A tu tiež. A keďže už máme drevo, tak vymeníme strechu. Tak a vlastne toto tu dáme. Ach jaj. Dobre, už o chvíľku končí noc. Ako sa to vezme o chvíľku. No ale, dobre, tuto zatiaľ spravíme podlahu v našom prekrásnom domku. No určite to vystačí a určite nepôjdem ťažiť drevo. Ešte potom ráno. Tak a tu, no. A teraz čo som spravil, no tak teraz to zničím a spravím to znovu. No, a nakoniec nám tu vyšlo nejaký vzor. Dokiaľ. No, konečne mesiac zapadá, takže už ten skeleton aj zombík, ktorého sme mohli vidieť, už
Ach je. Ach jej. Ja som asi infarkt dostal už. Jej, nie, len to nie. My už nemáme mäso. Ach jaj, no. Tak. A musíme zabiť ryby, aby sme mohli prežiť. Dobre, máme ryby, teraz je... Prečo je tu toľko veľa tých chobotníc? Ale tak málo tých ryb. No, hurá, rybu sme trafili a nás chobotnica sa nedá jesť, takže... Škoda. Ach, nie. Vlastne mám teraz otázku, ako dostaneme toho creepera spred dverí. No ale... Dobre, tak zime aspoň tie dve ryby, že máme... Že sa dohylujeme. Tak, tu sa zničíme. Tak, pre jeden ten kus dreva som sa tak vysoko šplhal. No, tak. Tak, tu dáme, že budeme mať na drevené uhlie a z tých 6, čo spravíme, už viem, toto si rozmeníme a ideme na podlahu. No, dobre, tak a teraz... Jak je na tom deň? No, dobre. Tak zabijeme prasata, aby sme mali na obživu. Je to smutné, ale no bohužiaľ. Ovce. Nejdem ich nasilniť, ale posteľ. Len si požičam vašu vlnu a teba už nechám. Tu je ešte prasa. Dve prasatá. Jedno. Druhé. Vlastne máme 6 mesa, to nie je málo. No ale tu 7.
ďalšie a už pôjdeme domov. No konečne som ho trafil. Tak, tu si vykraftíme tyčky a vlastne teraz z tých tyčiek spravíme. Áno, tak. Tak, tu. A máme torčky, alebo keď vy Slováci, čo ste tu, tak chcete to tak fakle. Tuto dáme do blízkosti domčeka, že sa nám tu nebudú spawnovať creepery. No, jedlo je proste jedlo. Smutné, ale no, musíme prežiť. Tak, tu si to osvetlíme a prípadne tu potom môže byť nejaká farma. Žiadna redstoneová, ale farma na obilie. No, túto stranu už máme osvetlenú, tak tu dáme jednu torčku, aby sa nepovedalo. Tak sme to odflakli a tú stranu teraz. No ja už no, jedného lososa zjeme. Tak, tu jednu a tu jednu. A týchto 5 si necháme na objavovanie v jaskyni. No dobre, tak noc už by sme mali prežiť, máme posteľ, prípadne osvetlené okolie, ešte dáme vypiec toto a vykraftujeme si posteľ. Už nemusíme spať na zemi. No hovorím to tak, keby, že sme spali, ale sme ani nemohli spať. No. Dobre, vymeníme strop. Nebojte sa, nebude taká placka, ale teraz veľa toho nemáme, no tak musíme trochu ušetriť a jediné, na čom sa teraz dá šetriť, je na streche. No. Tak. Dajte mi to mäsko. No a teraz vlastne nemáme kameň, tak naťažíme nejakých 10 kameňov možno. Zhruba, nehovorím presne, možno naťažím 5, možno naťažím iba 5, ale treba nám trochu na to, aby sme si vyrobili novú sekeru a vlastne aj nový čakab, lebo už dosluhuje, by som povedal. No, práve doslúžil, takže smutné. Dobre, máme 11, takže sme naťažili tých 10. Aha, došlo drevo. Tak, toto. A nemáme drevo. Ok, že už toho veľa neostáva tej sekerke, tak iba zrobím nejaký nižší strom, aby som nebol veľmi zlý a nespravil toto. Jej, to musím opraviť. Tak, nikto nič nevidel a nikde sa nič nestalo. Tak, oveľa krajšie, ako keď tu bola tá hlina, ale aha, dobre. Tak, toto ušetrím. Tak, toto tu. Tak. A dáme si aj náhradnú sekeru. Veta sa zničí, ale čo teraz je potrebné? Vlastne toto si zoberiem a ideme ťažiť. Počuli ste tu vy? Enderman tu nebude.
No ja sa tu... Škoda slov. Ja tu vyrábam drevené uhlie a tu nájdeme normálne. No, škoda slov. Ale to poriadne ložisko. Dobre, tak... Hop, hop. Hop. Tak. Kde je ten Enderman? No, dobre, ideme ťažiť už. Už sa ideme venovať tomu, čo sme mali dávno. No. Torč. A ideme ďalej. Tak tu, bum, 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 bum a nakoniec sa nám zničí aj ten krompáč. Ach jaj, no. A našli sme čo? Dosť uhlia. Počkaj. No. Sme tam počuli dačo, tak sa radšej vrátime, až keď budeme lepšie vybavení. Lebo zomrieť by som vážne nechcel. No a rýchlo hneď spať. Nie, moje posledná torčka. Tak, čo sú... Jej, 25 uhlia sme našli, to nie je málo. Tak. A vlastne sme prežili už druhý deň. Vidíte tu? Deň 2. Dobre, ahojte.